Čaute dámy a páni, pri novom videu z hry Counter-Strike. Ako vidíte, dneska si to zoberieme troška tematicky, pretože podporujeme moju postavičku hre Counter-Strike. Ona má kuklu, a ja mám kuklu, takže dneska sa to bez nej nezaobíde. Čiže nebudem to dlho okecávať. Ideme hrať môj obľúbený deathmatch. Takže dáme hrať. Klasika deathmatch. A minulom dieli sme mali mapu Dust, teraz si dáme mapu s bombou Sigma, takže poďme na to. Daj, zahaj to, hráme! No, takže ktorú stranu si vyberieme? Vyberieme si, čo ja vím, to je za jedno, čiže ideme tuto. No, takže nakúpime niečo, takže ukáž, som zvedavý, koľko bude kilov. Na, tu je hneď prvý, takže počítame to. Keď tuto týpek išiel. Tak to nebolo dobré, toto nebolo dobré, kámo, idem s brokom, idem s brokom. Au, to bolelo, toto bolo z boku. Dávaj, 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 dávaj. Slepica, dobre, nedrobil som ani slepicu, dobrý som. Kámo, ideme, Budem kempiť. Idem ho prekvapiť dozadu, takto špinavo. Druhý. Takže nebol to headshot, čo? No dobre, nevadí, nevadí, nevadí. Kámo, zasekla sa mi ona, myška. Originál si ma zasekla myška. Ja to kašlem. Tak toto nebude. Zatiaľ máme len 2 kily. 2 kily. 2 kily. Tak fajn, takže tak to nepôjde, hej? 3. Haha. Tam sú dvaja. Štyri. No fajn. 5. Juhuu. Au, to bol odkál. Ty kokso, toto je... Toto nie je dobré, ale zatiaľ máme 5. Odzadu, vážne. 5 chvíli. Bude 6. Ty kokso. Klíde, klíde, kámo. Toto možné je to jak? Nerobím vám. Hlavná vec, že som sa na neho pozeral. Frajer. Toto jak robá? Jak ti môže dať hneď oné zhez, oné? A pozri. A dvaja sú tu. Pozri, pozri, jak čakajú. Pozri, jak čakajú, smradi. Aha, videl si to? Videl si to, jak čakali? Šmejdi. Nema, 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 nema. Ty kokso, dobrý som. Je vidieť, že som to dlho nehral, čo nemôžem kúpiť. Safra. to bola špinavosť, kámo. Ale máme 6. kill. Máme 6. kill, ne? Au. 6 kilov.
ukáž? No poď. Tak ale zlezeš? Kámo, jak som mu tak mohol nabehnúť? Ja tu nemám akačko, veď tu nemám akačko. Ani, zoberieme si toto. Odkál! Zas má brokovnicu. Sedem. Sedem kili, chlapci. Sedem kili. Osem. Hohohoho. Toto nevyšlo. Osem kili. Osem. Neprebíjaj! Brrrr! Ale máme 8 kili. A sa musí nehať. 8 kili, chlapci. 8 kili. Oh, gubi Fortnite. No, tak máme Fortnite a Counter-Strike. To je veľký frajer. Tak poď, Čani. Poď. Máme 8 kili. Ste devať. Devať, aj keď bol taký špinavý, ale devať. Desať. Au, tak toto bola karma. Toto bola karma. Ale to... Dobre, toto bolo z vrchu. To sa nepočíta, to sa nepočíta toto. Nestihol som, mal si tam zostať, ty šmej. Hnusák, hnusný. Sorry kámo, tebe sa kopočítať evidentne. Ale máme 11 kilov. 11 kili, chlapci, 11 kili. Ježiš, dobre som ho videl tam v rohu. Kámo, tak toto nevyšlo, tu sa musíme snažiť, vácej. Aha, tu som ešte nebol. Môžem sa tam ísť pozrieť? Môžem sa tam... Lepica. A tam máme 11 kili. 12. Dobre, 12 kili. Fasa. Výborné. Šmejt. Jako, ale však on dostáva, ne? A vôbec neumre. To jak je možné? 12 kili. Zatiaľ sa to počíta jak 12 kill, hej? Kámo, tak toto nie. Pozri, jak špinavo, smrad. Čo si zaberiem? Vôbec neumrel, dostal zásah a nič, kámo, to je cheater. Trinásť kili, kámo, trinásť. Odkál. Kámo. Toto jak je možné? Petnáct? Hehehehej! Dočkaj, až ho to dostane z úzadu. Kámo, koľko je tam bolo, zóna, koľko kilov? Koľko sa môže, 15 kili.
15 kg, chlapci. Au. 15 kg. 15. 16. 17. 17 kg. Sedemnáct kili. Sedemnáct. Tu som ešte nebol. Zaujímavá lokalitka. Zaujímavá. Koľko som hovoril? 16. 17. Au. Karma zase. Sedemnáct kili. 18. Ah, sakra. 18, 18 kili. Devatnáct. 20. Á, 20 kilo. Hú. Á, zase z henten. No nema, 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 nema. 21. No pekne. 21 kilo, chlapci, 21. Á, mohlo byť 22, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Aj ses. Á, 20 kilo. Vynikajúc mocno. Jo. Veľmi dobrá hra, chlapci, veľmi dobrá hra. Čiže vidíme sa pri ďalšom videu, nezabudni dať odber. Môžeš ma podporiť tým, že pošleš donate, alebo použij môj support content creator kód vo Fortnite. Ale bol by som radšej za tú podporu donate, pretože bude sa šetriť na nové vybavenie. Čiže díky a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!